Príjemný dobrý deň, milí televízni diváci. Aj dnes sme pre vás pripravili zaujímavé informácie z Košického samosprávneho kraja. Vítajte pri ich sledovaní. Druhé kolo prijímacích skúšok na stredné školy bude 18. júna. Voľné miesta pre absolventov základných škôl ponúka ešte 60% stredných škôl v zriaďovateľskej pôsobnosti KSK. Uchádzať sa o prijatie môžu nielen tí, ktorí zatiaľ nie sú prijatí na žiadnu strednú školu, ale aj už prijatí absolventi základných škôl, ktorí chcú zmeniť svoje rozhodnutie. Prvé kolo prijímacích skúšok potvrdilo poradie kvality stredných škôl, ktoré zostavil KSK na základe viac ako 20 kvalitatívnych kritérií. Žiaci prejavili najväčší záujem o štúdium v školách z prvých priečok rebríčka. Príkladom môže byť Stredná priemyselná škola elektrotechnická v Košiciach. Desiatkam záujemcov o štúdium nemohli vyhovieť. Školy na prvých miestach tohto rebríčka sa môžu pochváliť tým, že záujem o štúdium na týchto školách mal o mnoho vyšší počet žiakov, než školy mohli prijať. Na štúdium v školách zo začiatku rebríčka sa zapísala drvivá väčšina tých, ktorých prijali. Aj keď splnili podmienky prijatia na inej strednej škole, bola kvalitnejšia škola prvou voľbou. Pre žiakov, ktorým sa pri prijímačkách nedarilo, je pripravené druhé kolo. Je si ešte z čoho vyberať. Na 47 školách v zriaďovateľskej pôsobnosti KSK je voľných 1639 miest. To je miesto pre šestinu žiakov, ktorí v tomto roku končia základnú školu. Po prvom kole sa uvoľnili miesta aj v odborných školách, o ktoré bol dostatočný záujem. Časť žiakov, ktorá tu uspela, sa totiž zapísala na inú školu. Druhé kolo organizujú aj v Strednej odbornej škole automobilovej v Košiciach, v Strednej odbornej škole Ostrovského v Košiciach či Technickej akadémii v Spišskej Novej Vsi. Teda v školách, ktoré sú centrami odborného vzdelávania a dobre sa umiestňujú v rebríčku kvality. Tak ako každý rok, druhé kolo využijú nielen tí, čo zatiaľ neúspeli. Je otvorené aj pre tých, ktorí sú už na štúdium prijatí v niektorej strednej škole, ale na poslednú chvíľu chcú svoj výber zmeniť. Samozrejme, ide o budúcnosť každého absolventa základnej školy a tento priestor legislatíva a možnosti stredných škôl mu dávajú. Informáciu o tom, ktoré stredné školy v zriaďovateľskej pôsobnosti KSK organizujú druhé kolo prijímacích skúšok, nájdete na internetovskej stránke KSK. A pravda, že i na stránkach stredných škôl, o ktoré sa zaujímate. V Spišskej Kapitule a Spišskom Podhradí sa konalo doposiaľ najväčšie spoločné kultúrne podujatie Košického a Prešovského samosprávneho kraja – Spišský Jeruzalem. Viac ako 40 koncertov, divadelných predstavení, výstav, workshopov a prednášok malo spoločný cieľ – zmapovať jeho kultúrny a duchovný rozmer a nadviazať na takmer zabudnutú stredovekú tradíciu tejto jedinečnej lokality Spiša. Myšlienka obnoviť tradíciu Spišského Jeruzalema vznikla na náhodnom objave docenta Jančuru zo Zvolenskej univerzity. Šťastnou zhodou okolností prekryl mapu sakrálnych stavieb za Spišskou kapitulou s mapou Jeruzalema a vysvetlil, že vlastne máme za Spišskou kapitulou v priestore Pažica a Sivá brada model Jeruzalema v mierke 1:1. Súčasťou celej kalvárie, respektíve krížovej cesty, je aj katedrála svätého Martina, ktorá má v nej symbolizovať večeradlo, teda miesto poslednej večere pána s učeníkmi. Ďalej v Spišskom Jeruzaleme nachádzame palác Herodesa, čo vlastne predstavuje symbolicky kaponka svätej Rozálie. Máme tu pevnosť Antóniu, sídlo Ponského Piláta. Máme tu a samozrejme aj Golgotu, ktorú nám predstavuje kaponka svätého kríža na Sivej brade. Niekoľkoročné úsilie vyvrcholilo spoločným podujatím Košického a Prešovského samosprávneho kraja v dňoch 16. až 19. mája 2013. Vyše 40 kultúrnych a duchovných podujatí sa konalo v katedrále svätého Martina, na nádvorí Spišskej kapituly a na Pažici. Myslím, že práve úsilím strašne veľkého týmu ľudí sa podarilo to zorganizovať do takej miery, že ja som tu už prichádzal s očakávaním, s tým, že sa vlastne tie myšlienky podarilo naplniť a žiadne sklamanie nebolo, práve naopak. V pestrej programovej skladačke sa predstavil svetoznámy mím Milan Sládek s pantomímou Krížová cesta, nasledoval koncert Košickej štátnej filharmónie, v Európskom dome prebiehali výstavy Jarmok ľudových remesiel i scénická kompozícia Indry v podaní Extátra z Ľubice. Sme vlastne otvorili dvere, ukázali možnosti, ktoré sú tu. A teraz, akým spôsobom sa budú rozvíjať, ako to domáci uchopia, či
rozvinú náboženský turizmus. Celý ten projekt bol postavený tak, že to nie je záležitosť z roku 2013, keď je Európske hlavné mesto kultúry, ale že skutočne to má byť trvalá udržateľnosť tohto projektu. Hlavný sobotný program vyvrcholil živou krížovou cestou v podaní ochotníkov z Nižnej Šebastovej. Sú to ľudia, ktorí sú bezdomovci, jedna časť z nich, Oáza nádej pre nový život, a z farnosti, kde som pôsobil, farnosti Nižná Šebastova. Nás to tiež posúva dopredu a to, čo vlastne prežívame, my chceme vlastne aj druhým to ako si sprostredkovať, alebo predstaviť, alebo tak ako si ponúknuť. Podujatie prilákalo niekoľko tisíc návštevníkov a organizátori veria, že po vzore Kalvárie Zebrzydowskej v Poľsku aj tu sa táto tradícia udomácni a stane sa súčasťou kultúrneho a duchovného bohatstva Spiša. Polychlorované bifenily, teda PCB látky, sa začali vyrábať v Spojených štátoch amerických v roku 1929. Boli považované za neškodné, slúžili ako chladivo, izolant či prídavok do náterových môd. PCB látky produkovalo aj Chemko Strážske. Napriek tomu, že sa tu ich výroba zastavila pred 20 rokmi, dodnes predstavujú zdravotné riziko. Košický samosprávny kraj začal realizovať projekt, ktorého cieľom je zmapovanie znečistenia v areáli podniku a návrh na jeho zneškodnenie. 25-ročná výroba PCB látok v Chemku Strážske kontaminovala nielen zeminu v areáli, ale aj sedimenty Laborca a Zemplínskej Šíravy. Polychlorované bifenily nie sú rozpustné vo vode, preto neohrozujú rekreačné využitie vodnej nádrže. No je zakázané konzumovať ryby, ktoré tu ulovíte. Cez neby sa PCB látky dostali do vášho tela. Sú považované za karcinogén. Navyše sa môžu podieľať na vzniku cukrovky, poruchách vývoja sluchu detí či zväčšení štítnej žľazy. Preto je potrebné presne poznať a odstrániť túto starú záťaž. KSK získal z operačného programu Životné prostredie príspevok vo výške takmer 300 000 eur na prieskumné práce pri zmapovaní znečistenia pôdy PCB látkami v areáli Chemka Strážske. Výsledkom tohto projektu by malo byť to, že akým spôsobom sa zneškodnia tieto látky, ktoré sú pôdia vo vode. A samozrejme aj taký predbežný odhad, že koľko by to malo byť náklady na zneškodnenie týchto látok. Základom preto, aby bolo zmapované znečistenie a urobený odhad dnešného rizika, je geologický prieskum lokality. Samotný závod ako taký bol vybudovaný vo veľmi vhodných geologických podmienkách. Bol vlastne vybudovaný na mokradí, na veľmi neprepustných íloch a ukazuje sa, že v podstate ten dosah znečistenia ako takého je aj už na základe realizovaných prieskumov v minulosti, je tak do 1 až 1,5 metra. Presne výsledky však dá až geologický prieskum. Aby sa mohol začať, na to treba získať súhlas 26 vlastníkov pozemkov, ktorí dnes využívajú areál bývalého veľkého Chemka. Rada projektu, v ktorom z KSK spolupracujú mestá Strážska a Michalovce a Slovenský vodohospodársky podnik, musí riešiť neochotu väčšiny dnešných majiteľov nehnuteľností. Po dvoch mesiacoch tohto úsilia vyjadrilo asi 20% vlastníkov súhlas so začiatím geologických prác, prieskumných prác, a zrejme tých zvyšných 80 sa bojí platného zákona. Výklad zákona je problematický a nie je celkom jasné, či dnešných vlastníkov, ktorí nemajú nič spoločné s niekdajšou výrobou PCB v areáli, možno alebo nemožno určiť za povinnú osobu. Teda za toho, kto znáša náklady na odstránenie starej environmentálnej záťaže. Preto rada projektu rozhodla, že požiada ministra životného prostredia, aby zvolal rokovanie v Strážskom. Na ňom by sa mali vyriešiť podmienky vstupu na pozemky a ministerstvo by malo poskytnúť aj výklad zákona. Zmapovanie a návrh zneškodnenia znečistenia PCB látkami v areáli Chemka Strážske by mali byť hotové do konca júna budúceho roka. 1. júnový týždeň sa v Košiciach konali dni bábkového divadla a hier pre rodiny Virvar 2013. 4 dni nepatrí len divadelným predstaveniam, ale skutočnej zábave pre celú rodinu. Podujatie je súčasťou programu Európskeho hlavného mesta kultúry. Na festivale mohli diváci vidieť predstavenia nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Bieloruské Grodnianske oblastné bábkové divadlo uviedlo klasický príbeh Piková dáma. 4 dni festivalu znamenali 16 predstavení súborov z 8 krajín sveta. I z krajín pre nás exotických.
Máme tu divadlo z Japonska, to už takisto má svoje predstavenie za sebou. Hrali v divadle Thália, hrá divadlo z mesta Wuhan z Číny pred Urbanovou vežou. Virvár nenapĺňal iba divadelné sály, do ktorých sa všetci diváci nie vždy vošli, ale aj centrum Košíc. A to nie len divadelnými predstaveniami. Rodiny mohli na dňoch bábkového divadla a hier pre rodiny stráviť skutočne celý deň. Mohli sa rozhodnúť, či idú na predstavenie, či idú na nejaký workshop, či idú na nejakú tvorivú dielňu, či si idú zaskákať do skákacieho hradu, alebo sa prihlásia na dramatizované čítanie, alebo kreatívne písanie, alebo proste na iné ďalšie veci, ktoré ich tu čakajú. Virvar zakončila medzinárodná bábkarská konferencia. Organizátorom, bábkovému divadlu a jeho občianskému združeniu sa podarilo týmto prvým ročníkom festivalu nadviazať na úspech lanského 0. ročníka. Bránami Virvarlandu prešlo za 4 dni niekoľko tisíc detí a rodičov. Virvar finančne podporil Košický samosprávny kraj i mesto Košice. Priestor 2013 je názov cyklickej výstavy maturitných prác absolventov Strednej odbornej školy drevárskej v Spišskej Novej Vsi. Už tradične sa koná v galérii umelcov Spiša. Škola i galéria sú organizácie Košického samosprávneho kraja. Vernisáž je spojená so slávnostným odovzdávaním maturitných vysvedčení. Na najstaršej odbornej škole drevárskeho zamerania na Slovensku sa v súčasnosti vyučuje 15 štúdijných, umeleckých, učebných a nadstavbových odborov. V novom školskom roku pribudnú ďalšie. Drevostavby a drevené konštrukcie v spolupráci s Technickou univerzitou Zvolen. Ďalej ponúkneme štúdijný odbor drevárstvo a nábytkárstvo, management v drevárstve. A v súčasnosti je pomerne veľmi úspešný študijný odbor mechanik počítačových sietí, ktorý otvárame od 1. septembra. Tradične najväčší záujem je o umelecké odbory, dizajn, propagačné výtvarníctvo a grafika, tvorba nábytku a interiéru, dizajn na tvarovanie dreva a fotografický dizajn. Čo nás trochu trápi je nezáujem o učňovské odbory, ako je stolár, čalúník a v poslednom čase klesá aj záujem o tie naše klasické drevárske a nábytkárske odbory. Ruka v ruke s novými odbormi pribúdajú na škole aj mladí učitelia. Moja skupina žiaci dizajnu a tvarovania dreva prevádzali nejaké práce, užitkové predmety, dekoračné predmety do exteriéru aj do interiérov. Realizujeme aj projekty, teda reálne, nie len ako cvičenia, dá sa to tak chápať, v spolupráci s Zozovo napríklad. Zvláštnosťou školy je, že hoci každý maturuje za seba, maturitné práce vznikajú v tímovej spolupráci. Podielali sa na tom aj žiaci odboru technické informatické služby, aj žiaci študijného odboru operátor drevárskej a nábytkárskej výroby a aj žiaci drevárstva a nábytkárstva. Výstavu Priestor 2013 si môžete v Spišsko-Novoveskej galérii umelcov Spiša pozrieť do 22. júna. Štúdio Spišského divadla v Spišskej Novej Vsi uviedlo celoslovenskú premiéru troch jednoaktoviek Antona Pavloviča Čechova pod spoločným názvom Žarty. Tituly o škodlivosti tabaku, medveď a pitačky do celovečerného predstavenia spojil režisér Spišského divadla Srdian Sekický. Štúdio Spišského divadla vzniklo ako alternatívna scéna pre náročnejšieho diváka a zároveň divadelné laboratórium ako pre hercov, tak i režisérov. Najťažšie určite bolo neuškodiť Čechovovi, ale práve využiť jeho sílu textu na jednej strane a na druhej strane, aby vznikla nejaká moja režijná interpretácia. Tiež pre našich hercov bolo ťažké zvládnuť dve postavy, ktoré hrali. V dvojúlohách sa predstavili herci Spišského divadla Jozef Novisedlák, Mikuláš Macala a Mária Brozmanová. Diváci Spišsko-Novoveskí sú veľmi vďační diváci. Sú to aj stáli, máme aj stálych divákov, ktorých tu stále vidím v hľadisku, tak to mi tak hladká moje srdiečko. Postavu Popova, ktorá dramaturgicky spájala tri jednoaktovky do celku, stvárňoval už pomalý inventárny kus Spišského ansámblu Albín Medús. Je to vlastne prvé stretnutie moje s Čechovom vôbec v tomto divadle nebol hraný. A mám taký dojem, že v nás vytvoril akúsi nádej, že hádam sa pustíme do nejakých väčších čechovských opusov. Táto premiéra bola zároveň prvou lastovičkou v Spišskom divadle pred uvedením niektorého z Čechovových veľdiel, akými sú Čajka, Ujo, Váňa, Tri sestry alebo Višňový sad.
Program KSK Terra Incognita pripravil na jún ďalšie dve top podujatia. Posledné 4 júnové dni sa oplatí navštíviť kráľovské mesto Moldava nad Bodvou. Mesto venuje štvordňové podujatie plné koncertov divadla i gurmánskych osláv trom kráľom európskeho významu. Predposlednú júnovú sobotu sa pri obci Vinné rozhoria Jánske ohne nad Šíravou. Toto je jeden z posledných tréningov Michalovského šermiarskeho klubu, ktorý svoje umenie predvedie na podujatí s názvom Jánske ohne nad Šíravou. Okrem nich vystúpi takmer 80 účinkujúcich, ktorí predvedú ukážky remeselných prác v dobových kostýmoch, prezentáciu ľudového umenia, ponuku vinárov a liečiteľov a mnoho iných. V závere magickej noci bude slávnostne zapálená Jánska vatra. Počas Jánskej noci sa na jednom mieste stretnú čerti z celého Slovenska, aby spoločne vzlietli. Najvhodnejšie miesto pre ukážku zvykov predkresťanského sveta Slovanov, akým je starobylý hrad a priestranstvo pri obci Vinné, je hádam nemožné. Preto, ak chcete zažiť jedinečný deň s prívlastkom na svätého Jána, otvára sa k letu brána, príďte 22. júna o 13. hodine do obce Vinné. Ľudová veselica potrvá až do skorých ranných hodín. Pozvánkami na dve top podujatia programu Terra Incognita sa končí dnešné vydanie magazínu KSK. Dovidenia.